Čaute ľudia, ja vás vítam na ďalšie videa a tu máme Chôdza vlog 2 a som tu spoločne s Kubom, ja Treska. Treska. Kúknite na moje tričko, Treska. Ten čo je na Nerob reklamu. I love you, veľkého Treska. I love you, veľkého Treska. Kamo, počkaj, teraz to vystrihnem, lebo je to nadávka. A ešte vám povieme, že možno bude viacej strihov, lebo tu budú také detičky, ktoré nás budú otravovať, budú revať, takže keď sa bude takto blížiť, urobím, že strih, hotovo. A ja. A Kubo tak, že vypadnite ma, dostanete veľký bumbác do hlavy. Rukou. Radšej poviem, že rukou, lebo by ste si mysleli niečo zlé. Ja sa snažím robiť videa najlepšie, ako viem. Zoberieme varešku, či plastačku. Že vareška challenge. Po zádku, bum, bum, Vareška, bum, bum. kamene, vieš, aký prank by sme mohli urobiť na niekoho? Proste, ale muselo by to byť malé dieťa, aby sa na to kúkal pár dospelých a ono by sa, vieš, ak smialo, proste, že Vareška challenge, povedzte, čo sa dáva do benzínu. A to dieťa také, že mé, a takže zlá odpoveď, bum! Nie je to smiešné. Aha, nahrávka! Headshot! Ten kameň. Idú cigáni, ale ešte to nestrihám. Idú sem, takže strih. Sa natáča, Jakub. Už som dal preč zo strihu. Kubo, natáčam ťa. Jak môj kocúr. Ja som lovil mušku. Nie. Hej, a ešte som chcel povedať, Leo, zabudol som ti povedať, No čo že je? zajtra môžeme natočiť fackovací challenge. Čo? Fackovací challenge. No, tak na to zabudni. S ním sa nedá hrať fackovací challenge proste. Ja už som to rozskúšal. Ja som počul, že ty hovoríš Ice Bucket Challenge. Vieš čo Ice Bucket Challenge? Hej, dali by sme si. Ja hej! To by bolo zás... Ajde nejaký cigán. To nie sú do riti! Špäť tu naspäť, boli zase detičky. Dúfam, že ste nič nepočuli, lebo ma asi picne z nich. Dúfam, že picne. Oni No tu kričí, oni ti na teba kričia. Oni Na nás, stále lebo toto natáčame. videli na naše videá. Hej, proste oni závidia. Nevedia, čo je YouTube, ale všetci takí, že hej, Jakub, No. more daj mi oné podpis, lebo som mentálne retardovaný. No. Ale nie podpis, ne. Iba tak nás stále otravujú, proste, že čo stále chodíš s tým mobilom, ty debil, poštihnutý, to ma hovoria celý deň a ja celý chudák idem spať. Ja by som išiel ešte ďalej, prečo tých negrov z Brooklynu. Som nechcel len povedať. On ide domov. Možno mi povedz, že Uvidíme sa postri, alebo neuvidíme. Ešte dačo poviem na kamerku. Alebo strih. A už sa natáča, takže čaute ľudia, sme tu po strihu. Bola práve cik pauza. Sme sa išli vycikať. Nečakané interview! Bože, tak ste! jaký fail. To bol fail taký veľký, jak ty. Už natáčame 3 minúty. Taký fail. Allahu Akbar. Nie, to som nechcel povedať. Ale to pekne. Ticho, pes! Ticho! Drž hubu, ty gej! Motherfucker. Nepočujete nič iné ako toho psa? Ja za to nemôžem! Lebo viete, kto je mentálne retardovaný? On nám kašle celé video. Nemôžeme natáčať, lebo on iba... Au. Mucha mi do oča A vletela. keď chcete, keď Leová frajerka písala, aby Ty si ticho, buď už, ty geco. Video bolo- Ticho. Naspäť. Motherfucker. LOL, oh yeah. Lol, oh yeah. Kubo, chill mode activated. Oh yeah, baby. Oh. A ešte raz, čo poviem moju mysľou,
misiou na YouTube je robiť zo seba debila. Prepačte, to nie je ho seba. Viete, nemá to pripravené, nevie, čo má povedať. Ale ja som... Ty čo si nás urobil? Ja som chcel inak skočiť. A skočil na riť. A teraz vám povieme, čo sa mi stalo. Aha, spadol do potoka chlapec. A fuj, do žabuliny. Do žabuliny, kámo. A celé ústa som mala. Celé ústa takto máš. Som jedol čokoládku. Jam. Kuba papá čokoládku. Aha, aj Alexov dom bol ešte jeden. Ja som ďalej vystrelil, jak ty. Ja som ocíkal kameru trošku. A už natáčame 5 minút a už skoro 6 minút. Leo, podriaš jump. Jump, Kubo, natáčame. Ty čo si zrobil? Zrazbolela noha. Čilovanie na lavičke je moja misia. Čilovanie na lavičke je tvoja misia. Kamo, kúkaj. Pukel mi rastie zas. Pukel mu rastie na nožke. Veľký pukelís. Jemu rastie pukelís na rozkrok. Ale keďže to druhé video malo veľmi lepšiu kvalitu, tak by som... Vstávať! Ideme vstávať a ideme ďalej až tak, kde do Varšavy. No. Prosím vás, deti moje. Ja, deťúrenče, vy ste dostali všetci peťky a jednočku. Haha, vy núbovia. Ale ne. A teraz ti budem písať na Messenger Digmore. Nie, do komentáru napíšte, aké ste mali vysvedčenie. A musíme strihnúť, lebo idú cigáni. Cigáni, takže môžeme natáčať. A teraz idú späť. Čo? Nejdu späť. Ty si najväčší troll a treba strihať. A sme tu naspäť, lebo autička išli máte. Aké mám tučné brucho. A sexy je na dole. 18+. Boríte ďalšie auto! Strih! Pozerajte mi na... Nenadávať na videu! Černá polícia útočí! Ale kamo, tu sú kamene, tvoríti. Nedodávať na videu! On mi dal headshot. Ty si ocíkal kameru. Nie. A už nerob. Lebo nebudeš môj kamošom. Idú cigáni. Tuto všetci chodia na bicykli, že mimo. Ty kokos. Aj na. Nup narbi. Nerob mi, lebo ti jednu takú dám, že spadneš. Čau, Kubo. Karma! Ty kam si zašiel, ty černé? Do hrytí. Čo vyšiel do hrytí? Ej, ja nup narbi. Pum, bác, Kubo, ja ťa natáčam. Ja už rozprávam česky. On taký, že rilo. Ja som povedal, že lidi. Čo? Ja som povedal, že ľudia, ja som povedal lidi. Ty si Čech, kam? Ty si Pilsner Burkvel. Ja som Čechoslovakový babko. Jaj, babička útočí. Utekajte. Konečne. Keby ste vedeli, mám zuby vybité. On má zuby vybité, kámo. Ja si ich musím dať von na druhu. On má protézu, kámo. Ale ne. On nemá protézu, on má tie vybité zuby. Aj. Vladimír. Nie Putin. Iný. Putin! Ty si debil. Nie Vladimír Putin, ale To čo je? Vladimír Čína. Made in Čína. Toto Čakaj. je Made in Čína. Kebyže tu teraz mám na tebe kameru, tak ťa uhluším. On taký, že toto je made in Čína. Radšej tam nedám kameru, lebo videjko by malo už 5 dislikeov. Tak.
Ukáž to. No Počkajte, takto ja palím. Rá. Genius, ty si genius. Genius, ty si A pozrite, genius. nie sú mokré ani lesklé. Leskli si ty celý. Kuba, ako robí iluminát? Nie. Iluminát robí. Toto je iluminát. No Rici, zase idú tí cigani. OK, strich, čávo. Hello, it's me, no anymore. Čelná zrážka. No tak ako robí iluminát. Počkajte, To nie je iluminát. Má to je iluminát. Hello, my friend. Hello, baby. Sečoval. Ticho, ticho, Ale Filip, ticho, no Leo, ticho. hore ruky teraz nad tým som. Budete nás vidieť? Nup, nup, nárabí, nup. Kupko, kamera na Kupka. Ticho, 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 ticho. Nepokáď sa. On sa, oh my god. Dobre, že ten pes sa s nás nepokadí, že ideme, hej. On ide ale takže... To je nemecké auto. Nie, iluminátske. Ale nie, to je nemecké auto. Aha, Lebo D je Deutschland. Proste ono, tam má taký, viete, ten európsky znak, nebudem to ukazovať na kameru, ale má taký európsky znak a pod tým je také biele Dčko a je to celé v modrom, takže Deutschland. Takže Nemec. Nemec. podal. Auto, strich! Ešte ne. Strich! A otočíme sa a má zlé svetlo. Takže toto by bolo asi všetko. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Lajkujte, odberujte, komentujte. Čau.